Prírodné aj domáce havarijné katastrofy sa stávajú väčšinou nečakane. Je takmer nemožné pred nimi ochrániť svoj majetok a môže vás to byť draho, či už voda odplaví vaše spomienky, pokojný spánok alebo dlhoročné úspory. Vďaka novým technológiám sa na tieto nepredvídateľné udalosti môžete pripraviť. Predstavujeme vám Aqua Backstop. Tieto superabsorpčné vrecia sú vyrobené zo špeciálnej tkaniny s uzatvárateľnými pórmi, ktoré udržia vodu vo vnútri vriec. Jedno suché vrece váži len 500 gramov, no dokáže nasať až 15 litrov vody do 5 minút. Tým nielenže rýchlo vysuší zatopené miestnosti, ale aj okamžite vytvorí bariéru pred záplavou. Aqua Backstop ochráni váš dom, garáž, pivnicu, sklad, verejné a priemyselné budovy. Vrecia Aqua Backstop sú účinné a spoľahlivé. Môžete ich skladovať v malých priestoroch, sú okamžite k dispozícii, sú viacnásobne použiteľné, priateľské k životnému prostrediu a len za pár eur vám ušetria viac ako desiatky tisíc vašich úspor. Ochraňte svoj majetok, nervy a peniaze. Viac informácií na aquabackstop.com.